Talent a dobrá slovná zásoba. To sú dôležité aspekty, ak chcete byť dobrý reper, ktorý improvizuje tak, ako sympaťák s umeleckým menom Kelso. Prišiel, videl, zvíťazil. Reper, ktorý si hovoril Kelso, nemal pred začiatkom show ani tušenie, aké ovácie od porotých získa. Poďme ale od začiatku. Čo vlastne robí? Improvizujem, že dokážem vlastne z tej atmosféry, aká bude, dám skladbu, kde bude slova a potom dám aj freestyle k tomu. Skúška prebehla takto. Aby som predvedol pre všetky krásne ženy. Keď vidím teba, tak som dúfam tebou chcený. A keď to vidím, tak vyhrajú ľudia ceny. V talente preto prišiel som sem, lebo tomu verím. A dúfam, že môžem tu dávať na tie témy. Zdravím všetkých ľudí a aj všetky krásne ženy. Ďakujem veľmi pekne, krásne. No a potom Kelso predstúpil pred porotu a ukázal kus svojho umenia. Ma tam dneska ako frajer viem, nech vám niečo konečne, ako Romák predvediem. Hádam si to dovoliť a smiem, jedno či som čierny, bielý. Ide o to, že som stále freestyler, keď si ty, že som hudbe ostal verný. Freestyle sa natoľko porotcom zapáčil, že ho za ovácií publika posunuli do ďalšieho kola. Už teraz sa tešíme na ďalší výsledok. Martina Štefánko.